Správy z bulváru. Hviezda severokorejského ľudu Kim Jong-un, známy aj ako šialený Rocketman, sa v Singapúre stretol so svojím úhlavným nepriateľom, starým senilným bláznom, Donaldom Trumpom. A napriek veľkým očakávaniam sa ich stretnutie neskončilo takto. Nemôžu ťa ani vidieť, musí piešť príč a nestúj na rebu. A nesmiej sa mi očima. Namiesto veľkolepého nukleárneho konca sveta sa Kim Jong-un a Donald Trump dohodli na lepšej, krajšej spoločnej budúcnosti. Jeden pomaranč sa zaľúbil raz do darinky, mandarinky. Keďže priemerný Slovák vie o všetkých Koreách dohromady iba toto, walking Kim Jong-star. V tomto dieli sa pozrieme na to, ako sa Severná Kórea stala miestom, kam chodí Andrej Danko cítiť nostalgiu a Južná Kórea nudnou kapitalistickou demokraciou s najvyššou úrovňou vzdelania na svete, ktorú im na Slovensku môžeme iba závidieť. Snažíme sa túto závažnú otázku riešiť konzultatívne na širokej platforme. Kde bolo, tam bolo, existovala iba jedna Kórea. Ale bola druhá svetová vojna a kto si neobsadil, ten nemal. So Japan thought, screw this, and went to war with Russia and stunned everyone by actually winning. Then they fully annexed Korea. Lenže potom Japonsko druhú svetovú vojnu prehralo a okrem iného prišlo aj o Koreu. Povojnovú Koreu si teda medzi sebou rozdelili Rusi a Američania. Samozrejme, len dočasne. Neskôr ju mali oba štáty vrátiť do rúk korejskému ľudu. A tak sa stalo, že keď Američania a aj Rusi vracali krajinu korejskému ľudu, každý vrátil Koreu niekomu inému. Čo fungovalo asi tak dobre ako rozdeľovanie dotácií slovenským farmárom. Ale systém, aký je tam nastavený, je chorý. Spojenie Koreji teda skončilo 5-ročnou ničivou vojnou, ktorú síce nikto nevyhral, ale dala svetu aspoň niečo. A rozne sa tu mrhá jídlem, hlavne řepou, fazolemi a obalovanými játry. To je pro tebe překvapení. Co kdyby sa toho zmocnil nepřítel? Tak bychom vyhráli. Po vojnovej remíze, ktorej prímerie trvá doteraz, sa Severná a Južná Korea dohodli, že svoje vzťahy obmedzia na minimum a hranicu zafixujú na 38. rovnobežnosti. Teda tam, kde bola aj na začiatku vojny. A tak sa z Južnej Kórey stala bežná, nudná demokracia na čele s nejakým pravidelne sa meniacím znudeným kapitalistom. Čau lidi. Víte, proč nepočítam peníze? Protože ty peníze mi fakt už nic neříkají a mě nemotivují. A na čelo Severnej Kórey sa posadil osvietený prezident Kim Ir-sen. Čo bola samozrejme dobrá voľba, lebo svoju krajinu poslal na cestu obrovského rozvoja. Kwangmyong-sung 3호 2호기 위성 발사 성공. V prvom rade sa rozvíjal samozrejme silný kult osobnosti a sebestačnosť nazývaná Juche, čo bola vlastne závislosť na Sovietskom zväze. Podstatou našeho programu v poľnohospodárstve je získať potravinovú sebestačnosť. Lenže o 40 rokov sa Sovietsky zväz rozpadol a sebestačná Severná Korea už nemala odkiaľ svoju sebestačnosť dovážať. A navyše, veľký vodca Kim Ir-sen zomrel. Severokorejčania na to samozrejme okamžite zareagovali a Kim Ir-sena menovali za večného prezidenta. Jeho syn Kim Jong-il si vymyslel funkciu generálneho tajomníka a začal namiesto sebestačnosti pracovať na jadrových zbraniach a samozrejme na kulte osobnosti. Kwangmyong-sung 3호 2호기 위성 발사 성공. A keďže jadrové hlavice nepatria medzi nutrične úplne plnohodnotné jedlá, vymyslel nový vodca pre sebestačnosťou podvyživených Severokorejčanov úplne nový druh stravy. Meso medzi dvoma polovicami žemle. Takhle? Počkej, zapomnela si na okurku. O ďalších 20 rokov, keď sa Južná Korea stala krajinou s najlepším internetovým pokrytím, v Severnej Koreji zomiera aj Kim Jong-il. Aj na túto novú výzvu Severokorejčania reagovali okamžite. Kim Jong-ila menovali za večného vodcu a večného predsedu Národnej obrannej komisie.
Jeho syn Kim Jong-un už ako nový najvyšší vodca zakázal internet a začal jadrové zbrane, ktoré vyrobil jeho otec, testovať. A samozrejme, ani on nezabudol na kult osobnosti. Kwangmyong-sung 3호 2호기 위성 발사 성공. Okrem toho nechal zavraždiť svojho staršieho brata, svojho strýka, jeho ženu a okolo 70 ďalších úradníkov. Najčastejším spôsobom popravy bolo zastrelenie protivzdušným dielom. How are you finding life in the capital? Ale teraz vážne. Severná Kórea je skvelé miesto na život. Tak si to zhrňme. V Severnej Koreji sa namiesto jedla vyrábajú zbrane. Každý mŕtvý vodca je oficiálne vyhlásený za večne živého a aktuálny šéf krajiny plnej zbraní, hľadujúcich ľudí a zombíkov podľa oficiálnej biografie vôbec nechodí na záchod. This is how you want to speak to me? Na druhej strane Američania, ktorí sú vo vojnovom stave so Severnou Kóreou už od roku 1950, sa s Kimovcami snažia dohodnúť na konci vojny prakticky už od jej začiatku. Ale nikomu sa to zatiaľ nepodarilo. Takto skúsil aj Trump, ktorého zahraničná politika zatiaľ vyzerá ako keď Fico rieši dôchodky či Sulíkovci točenie filmov. Aj prvé pozvanie dal typicky na Trumpa. We will have no choice but to totally destroy North Korea. A možno práve preto to nakoniec vyšlo. Samozrejme za výdatnej pomoci obľúbeného Kimovho basketbalistu Dennisa Rodmana. A toto nie je vtip. Kim Jong-un came to me and said, Dennis, you know what? This is the first time someone's ever kept their word to me and my country. Aj my sme šťastní, že niekto dodržal sľub daný Kimovi. It's amazing. It's amazing. It's amazing. A tešíme sa na to, až Kim splní sľub o zbavení sa jadrových zbraní. A to nemusí dokonca ani ten, ktorý dal Trumpovi. Môže si vybrať napríklad ten z 85., 92., 94., 2005., 2007. či 2012. You trust him. I do trust him, yeah. Bude to asi len zhoda náhod, že za každým, keď Korea dala sľub o ukončení jadrového programu, načas sa uvoľnili severokorejské sankcie a Kimov ľud dostal nejakú tú humanitárnu pomoc. Kreso Mikuhago Hanguhezo doazundan maren tan han bondu drogon jo opsae. UN zhokshichang. Minulý rok poslali aj Severokorejčania niečo Američanom. Teda niekoho. Otto Warmbier bol americký študent, ktorý išiel ako turista do Severnej Kórey. Z výletu si chcel doniesť suvenír a tak dostal fakt debilný nápad. Ukradnúť propagandistický plagát. I've got a bad feeling about this. Za ťažký zločin ho odsúdili na 15 rokov, ale keďže kvôli nevyliečiteľnému ochoreniu Otto upadol do komy, vrátili ho Severokorejčania Američanom. Po návrate žil ešte 6 dní. Whenever they're exploding their cannons into the ocean, right? I said, boy, look at that bridge. Wouldn't that make a great condo behind? And I explained, I said, you know, instead of doing that, you could have the best hotels in the world right there. Takže, ešte pred pár mesiacmi Donald Trump hovoril o Kimovi ako o šialencovi, ktorý neváha vyhľadovať a vyvražďovať svoj ľud. No a stačilo jedno stretnutie a... Really, he's got a great personality. He's a, you know, funny guy. He's a very smart guy. He's a great negotiator. He loves his people, not that I'm surprised by that, but he loves his people. Vyzerá to tak, že Donald Trump sa práve nakazil zombizmom, vďaka ktorému sú večne živí aj prví dvaja Kimovci. A čo ak sa táto choroba šíri iba medzi hlavami štátov, ktorí Severnú Kóreu obdivujú? No a odrazu dáva zmysel aj múr chrániaci Mexiko pred USA, že? Žiadny múr však nevyrieši hrozbu jadrového konfliktu. A možno aj preto Moon Jae-in, prezident Južnej Korei, po stretnutí Kima s Trumpom povedal, že by Kim mal ponúknuť oveľa konkrétnejší plán než toto. He's denuking the whole
place and he's going to start very quickly. I think he's going to start now. Žiadne bomby. Kým asi už začal. Dobrá práca, Donald.